Dobrý večer, vítajte na ďalšom pokračovaní projektu pre učiteľov, projekt Kreatívna výučba s iPadom. Moje meno je Pavel, som zo spoločnosti Funguj, budem vás sprevádzať týmto dnešným webinárom a mali sme trošku dlhšiu prestávku medzi jednotlivými webinármi. Tie prvé ste mali možnosť zažiť s Tomášom zo spoločnosti Traco Computers. Hlavný dôvod, prečo tá prestávka bola, tak mali sme summit minulý týždeň v sobotu v Trnave a chcel by som sa vám poďakovať, či už vo svojom mene, mal som tam workshop, ale takisto aj v mene Traco Computers za vašu účasť. Všetci, ktorí ste vlastne boli súčasťou tohto prvého slovenského summitu pre učiteľov. A tí, čo ste neboli, tak verím, že budete mať znovu možnosť na budúci rok. A taktiež za mňa veľká vďaka Traco Computers za fakt, že perfektne zvládnutý summit, či už po obsahovej alebo tej technickej stránke. No, k dnešnej téme budeme sa rozprávať, budeme pracovať s aplikáciou Keynote, čo je vlastne aplikácia od Apple na vytváranie prezentácií, ale nie len prezentácií, ale aj animácií, o čom sa budete mať možnosť presvedčiť práve v tomto dnešnom webinári. A aby ste mohli pracovať spoločne so mnou, poprípade si neskôr vyskúšať vrátiť sa k obsahu tohto webinára, tak môžete navštíviť túto stránku a môžete si stiahnuť celý projekt, ktorý budem dnes využívať ja sám. Takže pokiaľ ho ešte nemáte na svojich zariadeniach, tak odporúčam prejsť na web a prezentáciu si stiahnuť. V úvode zo pár slov ku aplikácii Keynote. Apka Keynote je vo svojej podstate akousi časťou aplikácií zameraných na produktivitu. Ide vlastne nadrobné o aplikácie Pages, Keynote a Numbers. Takou veľkou výhodou týchto aplikácií, okrem toho, že sú zadarmo a že sú od Apple, samozrejme vždy Apple sa snaží prinášať nové funkcie a vlastne robiť tieto aplikácie robustnejšími, tak ďalšou veľkou výhodou je, že v nich môžete otvárať aplikácie z Officeu, vlastne od Microsoftu, či už ide o Word, Excel alebo PowerPoint. Každá jedna z týchto apiek má vlastne svoju dvojičku. Hej. Napríklad Wordovský dokument viete otvoriť v appke Pages, PowerPointovú prezentáciu môžete otvoriť v Keynote a taktiež Excelovské tabulky viete otvoriť v Numbers. Pokiaľ tieto apky nemáte, viete si ich zadarmo stiahnuť z obchodu s aplikáciami App Store na vašom zariadení. Sú k dispozícii aj pre Mac, takisto aj pre iPhone a samozrejme iPady. Tiež výhodou okrem importu Microsoft dokumentov viete vaše výtvory aj exportovať práve do Microsoft formátov, ako napríklad z Keynote by ste mohli urobiť jedným kliknutím PowerPointovú prezentáciu. Hej? A tým pádom zaručiť, že vami vytvorený obsah môže otvoriť niekto aj na zariadeniach s systémom Windows alebo jednoducho v nejakej inej platforme. No a keď prvýkrát spustíte Keynote aplikáciu na svojom zariadení, na svojom iPade, tak s veľkou pravdepodobnosťou vás privíta obrazovka, ako je táto, ktorá vás vlastne informuje o nejakých hlavných funkciách, o možnostiach, ktoré Keynote ponúka. Takže môžete jednoducho klepnúť na pokračovať a dostanete sa na hlavnú obrazovku aplikácie. No a teraz bude lepšie, keď si ukážeme takú živú ukážku, demo, ako to všetko vyzerá. Takže ak dovolíte, ja si vypnem video, lebo
tak či tak budem sa pozerať na iPad, ktorý je tuto dole a taktiež sa pokúsim zmeniť zdieľanie obrazovky. No, takže už by ste mali vidieť môj iPad. A ak ho nevidíte, tak mi prosím napíšte, aby som vedel. Ale podľa všetkého je všetko v poriadku. No, tiež po obrazovke, čo je možno také neštandardné trošku, bude mi tu behať takýto kurzor. Mám totiž k iPadu pripojenú klávesnicu a myš, aby ste lepšie videli, na čo klikám a čo vlastne na obrazovke robím. No, začnem teda tým, že spustím aplikáciu Keynote, ktorú mám tuto na ploche a uvidím hneď takéto rozhranie aplikácie, ktoré nápadne pripomína apku Súbory. Hej. Vidíte tu vlastne nejaké obľúbené priečinky v postrannom paneli na ľavej strane a toto je vlastne obsah mojej pracovnej plochy na Macu. Samozrejme, tieto priečinky a rôzne položky, čo tu máte možnosť vidieť, sa budú na vašom zariadení vyzerať inak, ale to je úplne v poriadku. Možno mohli by ste si zapamätať, že tuto hore tlačidlom plus môžete vytvárať novú prezentáciu a nemusíte začínať od nuly, môžete si vybrať z množstva veľmi akože tak vizuálne zaujímavých tém, ktoré sú k dispozícii, ktoré sú vlastne už ako keby predinštalované v aplikácii Keynote, takže sa môžete inšpirovať a po prípade vybrať si tému, ktorá vám vyhovuje najviac. Ja sa len vrátim naspäť a tu vlastne tento súbor animácia.key, key je vlastne ako prípona súboru, označuje súbory apky Keynote. Toto je vlastne súbor, ktorý ste mali možnosť si stiahnuť do svojich zariadení. Takže ja ho teraz otvorím a ešte predtým, než začneme, kým sa budeme venovať už samotnému obsahu a práci s animáciami, možno by stalo za zmienku v rýchlosti si prejsť užívateľské prostredie samotnej aplikácie. Tú podstatnú časť samozrejme tvorí snímka, ktorá je vlastne aktuálne teraz vybraná snímka číslo 1. Môžete potom vidieť aj ďalšie snímky v poradí, ako nasledujú. Toto je vlastne naša hotová animácia. Hej? Slajdy 3 až 7. S týmito snímkami budeme vlastne pracovať, pričom tento prvý slajd číslo 3 sa posnažíme urobiť vlastne od nuly. Hej? A lenže máme nejaký obmedzený čas a jednoducho nemali by sme priestor na to prejsť úplne všetko, takže preto si trošku pomôžeme už takto pred pripraveným obsahom. Hej? No, na úvod je dôležité spomenúť, že prvýkrát, keď otvoríte nejaký súbor, on je v takom režime na čítanie. To znamená, že keď napríklad sa snažím niečo označiť alebo by som chcel niečo posunúť, tak to nebude fungovať. Prvé, čo musíte urobiť, je klepnúť sem vpravo hore na tlačidlo upraviť a tým pádom sa prepnúť do režimu úprav. Hej. Môžete si všimnúť, že nám tu pribudli nejaké ďalšie tlačidlá. Teraz, keby som napríklad klepol na tento obrázok korytnačky, tak už mám možnosť s ním ďalej pracovať. A keď sa chcete dostať naspäť do režimu čítania, tak to je vlastne táto ikonka úplne napravo hore. Hej. To len aby ste vedeli, že keď náhodou nič nefunguje, tak pravdepodobne to je ten dôvod. No a ak začneme v paneli nástrojov, to je táto časť hore, a začneme rovno od okraja,
Touto šípkou sa dostanete späť na obrazovku, ktorú sme videli pred malým momentom, vlastne na obrazovku, kde vidíte všetky vaše súbory, vaše priečinky. To je vlastne ako keby krok späť. Tiež je dôležité podotknúť, že apka Keynote nemá nikde tlačidlo uložiť. Jednoducho, ak chcete prezentáciu uložiť, všetko, čo musíte urobiť, je vrátiť sa iba vlastne týmto tlačidlom naspäť a automaticky sa vaša práca uloží. A mimochodom ukladá sa aj v nejakých pravidelných intervaloch počas toho, ako pracujete. Takže keby sa náhodou stalo niečo nepredvídané, napríklad by vám vyplo iPad, lebo máte slabú batériu, tak je veľmi pravdepodobné, že vaša práca nie je stratená. Tento postranný panel, kde vidíte jednotlivé snímky, viete skryť alebo zobraziť pomocou tohto tlačidla. Taktiež máte možnosť zmeniť zobrazenie vašich snímkov napríklad na takýto presvetľovací stôl, čo by dalo možno zmysel, keď by ste mali tých slajdov podstatne viac, ako mám dnes ja. Máte možnosť zobraziť poznámky prezentátora napríklad a tak ďalej. My pre náš dnešný webinár sa budeme pracovať len s týmto prvým zobrazením snímka. Ďalšie slajdy by ste mohli pridať pomocou ikony plus vľavo dole. Máte tu niekoľko rôznych ako keby predloh, nejakých vzorov. Záleží podľa toho, či chcete pracovať iba čisto s textom, alebo chcete mať na snímke aj napríklad nejaký obrázok, môžete si vybrať vlastne z tejto ponuky. Keď klepnete na názov samotnej prezentácie, máte možnosť ju napríklad premenovať, môžete ju presunúť na iné umiestnenie, môžete ju takisto exportovať. To sú vlastne možnosti, ktoré som aj spomínal, napríklad tento PowerPoint. Môžem urobiť z Keynote PowerPointový súbor. Môžete vyexportovať vašu prezentáciu ako video. To napríklad budeme robiť dnes v závere dnešného webináru. Taktiež je tu aj možnosť tlačiť. Ďalej v strednej časti obrazovky tlačidlo play spustí prezentáciu, na tom nie je nič neobvyklé. Hneď vedľa máte možnosť pridávať na jednotlivé snímky tabuľky. Mimochodom v týchto tabuľkách fungujú aj funkcie, takže ako keby ste boli v Exceli. No, nehovorím, že sú tam všetky, ale aspoň tie základné by ste tam určite našli. A taktiež môžete v rámci Keynote pridávať na jednotlivé snímky aj grafy, ktoré môžu byť či už 2D, 3D, alebo dokonca interaktívne, ktoré sa menia v čase podľa nejakých preddefinovaných hodnôt. Hej. Veľmi zaujímavá možnosť je vlastne táto ikonka. Ide o tvary, ktoré sú rozdelené v rôznych kategóriách. Máte tu veľkú knižnicu rôznych obrázkov, tvarov. Každý jeden z týchto obrázkov je vektor. To znamená, že aj keď by ste zmenili jeho veľkosť a podstatne ho zväčšili, tak nebude strácať na kvalite. A samozrejmosťou je tiež možnosť zmeniť farbu týchto obrázkov alebo poprípade vpisovať text priamo do vami vybraného objektu. Hej? Tiež si všimnete aj toto poličko vyhľadať, ktoré môžete stlačiť a začať písať názov obrázku alebo nejakého objektu, ktorý chcete nájsť, napríklad pohár. Hej? Mám tu 4 rôzne možnosti pre pohár, čo je celkom fajn. Taká hlavná výhoda týchto tvarov spočíva v tom, že nemusíte zbytočne strácať čas
hľadaním obrázkov na webe, po prípade ich potom ešte nejako upravovať. Môžete začať priamo tu v appke Keynote a je celkom pravdepodobné, že nájdete, čo hľadáte. Hneď vedľa napravo máte možnosť pridávať do vašej prezentácie rôzne médiá. Môžete si napríklad vybrať fotografie alebo videá v vašej knižnici appky Fotky. Môžete spustiť kameru a nasnímať nové video alebo niečo odfotiť. Taktiež môžete pridať audio komentár, priamo na váš slajd, ktorý sa spustí a začne sa prehrávať vaša nahrávka. Taktiež viete pridávať videá z webu. Nemusíte si napríklad sťahovať video z YouTube. Pokiaľ by ste ho chceli použiť celé, môžete si len okopírovať link na toto video a môžete ho vložiť vlastne takýmto spôsobom do vašej prezentácie. Samozrejme, čo sa týka kreslenia, ktoré je dôležité obzvlášť na zariadeniach iPad, pokiaľ máte ceruzku Apple Pencil, kedykoľvek môžete ceruzkou klepnúť na obrazovku iPadu, kdekoľvek na obrazovku a zobrazí sa vlastne v spodnej časti takýto panel nástrojov s rôznymi možnosťami a môžete si vlastne vybrať, keď ste potom skončili, tak viete klepnúť na hotovo a tento panel zmizne. Takže toto sú vlastne všetko možnosti pridávania objektov a nejakých tvarov do vašej prezentácie. V pravej časti veľmi dôležité tlačidlo pre zdieľanie. Chcel by som ešte upriamiť vašu pozornosť tuto, hneď hore. Máte možnosť vybrať si medzi kópiou a spoluprácou. V čom je rozdiel? Ak si vyberiem kópiu a túto prezentáciu by som poslal napríklad na e-mail, správou, alebo ak by bol niekto v miestnosti so mnou, mohol by som využiť aj AirDrop. Posielal by som kópiu. To znamená, že ktokoľvek iný by získal vlastne kópiu mojej prezentácie, na ktorej by mohol ďalej pracovať a vôbec by to neovplyvnilo moju prezentáciu na mojom zariadení. Ak by ste chceli spolupracovať s ostatnými v reálnom čase na tej istej prezentácii a navzájom vidieť ako keby zmeny a všetky tie úpravy, ktoré vlastne jednotliví používatelia urobia, tak v tom prípade sa chcete prepnúť na spoluprácu. Samozrejme, môžete stále využiť možnosti, ako pozvať ostatných na spoluprácu, či už mailom, správou alebo inými aplikáciami. To všetko ostáva totožné. Hlavný rozdiel je, ako som spomínal, v tom, že aj ostatní ľudia budú môcť upravovať vašu prezentáciu a budete takto môcť vlastne spolupracovať v reálnom čase. Toto šedé tlačidlo, ktoré je šedé kvôli tomu, že som ešte žiadnu zmenu neuskutočnil, je to vlastne tlačidlo krok späť. To znamená, že keď teraz napríklad vymažem tento obrázok, tak práve tlačidlom krok späť ho viem vrátiť naspäť. Samozrejme, môžete toto tlačidlo stlačiť nespočetne veľakrát, viete sa dostať týmto spôsobom o veľa krokov naspäť, ak niečo napríklad pokazíte alebo si to premyslíte v čase. Veľmi dôležité tlačidlo je štetec, tuto vlastne vpravo hore. Jedná sa o nástroj, alebo teda o panel formátovania. A takou zvláštnosťou tohto formátu, teda tohto tlačidla je, že jeho ponuka celého vlastne postranného panelu sa líši v závislosti od toho, čo máte na vašej snímke označené. Napríklad teraz ide o objekt, vlastne o
túto korytnačku, takže môžem napríklad vidieť nejakú výploň, môžem sa pozrieť na ďalšie možnosti vlastne v týchto troch sekciách, ako je text a rozloženie. Ale keď sa prekliknem na obrázok, tak uvidíte inú ponuku nástrojov, inú ponuku možností. Čo je v podstate super, lebo Keynote vám zbytočne neukazuje funkcie, ktoré nepotrebujete, alebo respektíve nemôžete s nimi pracovať s tým konkrétnym objektom, ktorý máte vyznačený. A keď napríklad všetko odznačím, klepnem kdekoľvek na túto prázdnu plochu, tak môžete vidieť opäť iné možnosti, ktoré sú vlastne spojené s snímkou číslo 1 v mojom prípade. Napravo od panelu formátovania tieto tri bodky majú, vidíte vlastne ďalšie funkcie, ako napríklad mód animácií, to je taký špeciálny režim v Keynote, s ktorým aj dnes budeme pracovať. Taktiež sú tu ešte nejaké ďalšie možnosti, napríklad prispôsobiť panel s nástrojmi. Panel nástrojov je táto časť hore a pokiaľ by ste mali nejaké funkcie, ktoré používate často a nechceli by ste ich hľadať zbytočne pomocou panelu formátovania, tak vždy môžete prísť sem na túto ikonku s 3 bodkami, môžete klepnúť na prispôsobiť panel s nástrojmi a môžete si vybrať rôzne možnosti, ktoré sa vlastne zobrazia priamo v tejto hornej časti. Napríklad by sme si tam mohli pridať animácie, keďže ich budeme používať častejšie. Len to takto posuniem smerom nahor a potom klepnem na hotovo. Dobre, to by bol možno, že taký krátky úvod ku samotnému prostrediu aplikácie Keynote pre iPad. No a čo bude teda našou dnešnou úlohou? V prvom rade sa pokúsime vytvoriť takúto scenériu, ako keby téma oceánov, morí a vlastne znečistenia, kde nám postupne budú ubúdať živočíchy a jednoducho bude to stále horšie a horšie. Takže začneme s takouto predlohou, aby sme sa mohli vlastne inšpirovať. A postupne, ako som spomínal, tým, že čas je limitovaný, tak ja som už predpripravil všetky tieto objekty. Väčšinu z nich som našiel práve v tomto paneli s tvarmi. Napríklad tuto v zvieratkách boli rôzne rybičky, ktoré som použil. No a začneme teda vlastne pripravovať našu snímku číslo 1 a na úvod chcel by som, aby sa nám zmenila farba pozadia na niečo, čo by korešpondovalo povedzme s týmto obrázkom. No, ak chcete zmeniť farbu celej snímky, najprv sa musíte uistiť, že nie je nič vyznačené. Hej? To znamená, že klepnite kdekoľvek na prázdne miesto. Potom v paneli formátovania mali by ste vidieť pozadie. Takže klepnem na pozadie a tuto, keďže sa jedná o ako keby farebnú prechodovú, nejaký farebný prechod, tak ja sa prepnem sem do sekcie prechod a vidíte tu počiatočnú a koncovú farbu. Tak začneme napríklad s tou koncovou. Môžete si vybrať z tohto farebného spektra, alebo keď potiahnete smerom doľava, tak je tu možnosť pridať si, alebo teda nastaviť si vlastnú farbu. Hej? A to je presne to, čo urobíme. Stačí, keď klepnete sem na túto ikonku, myslím, že to je kvapkadlo,
A potom dole máte vlastne aj nápovedu, že prejdite cez farbu, ktorú chcete použiť. Tak ja chcem použiť takúto azúrovú, dajme tomu, takúto farbu. Dobre. No, môžete vidieť vlastne, že hneď sa vo výsledku celé to pozadie sa už aktualizovalo, ale ešte sa vrátim o krok späť a zmením aj počiatočnú farbu. Znovu sa posuniem doľava a tuto pomocou kvapkadla kliknem napríklad niekde sem. OK, takže hneď to vyzerá o dosť príbuznejšie vlastne našej predlohe. Dobre. No, v ďalšom kroku, tým, že budeme postupne presúvať tieto už prichystané, predpripravené obrázky na našu snímku číslo 1, tak aby sa náhodou nestala situácia, že nechtiac posuniem tento obrázok, môžem ho zamknúť a tým pádom zamedziť takému posunutiu z nepozornosti. Hej? No a ešte predtým, ako obrázok zamknem, mimochodom sme stále v paneli formátovanie, rozloženie, tu je zamknúť, ale ja ešte predtým, ako ho zamknem, prejdem tuto na štýl a nastavím mu nepriehľadnosť, aby som lepšie videl, ktoré objekty sú moje a ktoré vlastne pochádzajú z tohto obrázku. Jednoducho iba čisto kvôli kontrastu. Hej? Takže povedzme tých 30% je celkom v pohode a vrátim sa naspäť na rozloženie. A tu si ešte všimnite, hneď v úvode je takýto posúvnik, presunutie dozadu a dopredu. A budete za malý moment vidieť, že rôzne objekty, s ktorými budeme pracovať, niektoré sú v popredí a niektoré sú vzadu. Hej? A ako keby predstavte si vrstvy, jedna nad druhou. A práve poradie týchto vrstiev meníte týmto posuvníkom. A keďže toto má byť akási len dočasná predloha, tak ja umiestním tento obrázok, ktorý je vlastne momentálne na 30% priehľadnosti, umiestním ho úplne na spodok. Hej. To, čo je na spodku, je úplne vľavo v rámci tejto hodnoty, v rámci tohto posúvníka. No a teraz už som pripravený obrázok zamknúť. To, že je niečo zamknuté, vidíte, alebo tak vizuálne vám to znázorňujú tieto krížiky šedé. A teraz, keby som to chcel chytiť a posunúť, tak jednoducho to nejde. Hej? Musím najprv obrázok znovu odomknúť. No a to teraz robiť nebudem. Skriem teda tento panel formátovania, aby sme mali viac priestoru. A postupne sem môžem vkladať ďalšie objekty, ktoré sú vlastne po stranách. Takže len trošku strpenia. Samozrejme, hej, keby bolo viac času, tak by sme toto všetko mohli kresliť, respektíve vy sa môžete ako keby s tým pohrať viac a môžete si to potom vyskúšať, ako sa kreslí z ceruskou Apple Pencil. Takže ja sa len pokúsim na nič teraz nezabudnúť. Môžeme začať ešte zhruba takto. A schválne napríklad túto korytnačku nedám úplne až na našu snímku, bude ako keby tak trošku mimo a za chvíľku vlastne zistíte, že prečo. Ešte tu nám niečo ostalo a všimnite si inak tento objekt. Jeho pôvodná verzia je tu. Ide vlastne o obrázok, ktorý som si stiahol z internetu a samozrejme je vám jasné, že tuto už pozadie nie je. Hej? Mám tu vlastne len ten samotný korál. A ak chcete
odstrániť pozadie v appke Keynote, hej, povedzme z takto stiahnutého obrázku, všetko, čo musíte urobiť, je, že na neho klepnete, aby ste ho označili a potom v paneli formátovanie, keď prejdete na sekciu obrázok, mali by ste vidieť toto tlačidlo. Odstrániť pozadie. Stačí na to klepnúť a máte tu aj nápovedu, že pozadie bolo odstránené, kliknutím alebo potiahnutím cez farby ich tiež spriehľadnite. Čo to vlastne znamená je, že keď sa trošku pozrieme bližšie, tak Keynote urobil celkom dobrú prácu s odstránením tejto časti pozadia. Ale ešte stále nám tu nechal tieto biele čiary, dokonca tu je ešte nejaká časť, na ktorú akoby zabudol. Takže ja teraz kliknem a potiahnem smerom nahor a všímajte si, ako sa časť tohto obrázku vyfarbuje na červeno. To, čo je vyfarbené červenou, to je vlastne pozadie, ktoré sa odstráni z obrázku. V podstate hľadáte ten moment, kedy sa vám odstráni všetko, okrem vlastne objektu, okrem tej časti, ktorú si chcete ponechať. Hej? Takže povedzme v mojom prípade niekde tuto a teraz môžem pustiť. Hej? No a takýmto spôsobom, keď klepnem na hotovo, tak som získal úplne rovnaký obrazok, ako bola tá predpripravená predloha. Hej? Ja ho teraz ale vymažem, lebo ho v skutočnosti nepotrebujem a môžem použiť tento môj pôvodný obrazok. No a ako tak pozerám, myslím, že túto časť sme skončili, že teda náš slajd číslo 1 vyzerá veľmi, veľmi podobne ako naša predloha, ktorej sa môžeme teraz zbaviť. Klepnem teda kdekoľvek na tú pôvodnú predlohu, na naše pozadie a potom vyberiem možnosť odomknúť. Hej? Mohli by ste ju posunúť a dať ju niekde mimo, alebo kľudne môžete ju aj vymazať v tomto štádiu. Všetko dôležité, všetko, čo potrebujeme, je vlastne na svojom mieste. A my sa môžeme posunúť do ďalšej fázy, ktorou sú už samotné animácie. Hej? No, OK. Ako som spomínal, panel animácií je v tejto ponuke s tromi bodkami a nájdete ho tu s tým, že taký vizuálny indikátor, ak ste v režime animácií, tak tuto hore máte vlastne takýto modrý rámček, modrý obdĺžnik a taktiež v spodnej časti obrazovky je ako keby možnosť samotné animácie do vašej prezentácie pridávať. Hej? Sú tam určité rozdiely. Napríklad teraz, keď nemám označený žiaden objekt, ktorý by som chcel animovať, Keynote predpokladá, že OK, chcem vytvoriť animáciu, alebo teda skôr prechod z jednej snímky na druhú. Hej? Preto sa mi tu vlastne zobrazuje aj táto možnosť. Samozrejme, v tomto režime môžete prejsť na ďalšiu snímku a pridať prechod z množstva už vlastne prednastavených animácií alebo teda prechodov. Klepnutím vidíte potom aj náhľad toho daného prechodu a samozrejme kedykoľvek to môžete upraviť alebo si to rozmyslieť a celý prechod vymazať. Ja ale budem na tejto snímke animovať jednotlivé objekty. Hej? Budem sa snažiť vytvoriť ako keby dojem, že tieto ryby sa hýbu, že jednoducho tá snímka ako keby je taká živá, sa celá rozpohybuje. No a začnem teda tým, že klepnem na túto korytnačku a hneď ako som tak urobil,
môžete si všimnúť, že tento panel v spodnej časti obrazovky sa zmenil. Pokiaľ sa chystáte animovať, pokiaľ sa chystáte animovať objekty, tak máte 3 možnosti. Pridať animáciu na začiatok, na koniec, alebo pridať nejakú akciu. Hej? Predstavte si, že táto korytnačka by niekde zmenila svoju pozíciu, potom by sa mohla zatriasť, to by bola vlastne tá akcia, a potom by znovu mohla odísť, odplávať niekde preč. To by mohol byť koniec. Hej? Takže tá animácia vo svojej podstate má 3 stavy. No a moment, len pozerám, tuto mám chat, že dúfam, že vám ide zvuk aj obraz. A skúste mi ešte povedať, kým budem pokračovať, že či je to v poriadku, keď mi napíšete, prosím. Ale obraz je zamrznutý stále. OK. Iba zvuk ide. Tak moment, skúsime to ešte raz nazdieľať. No, momentík. Je tu nejaká zrada. Nechce mi zdieľať iPad, tak sekundičku. No, jo. Čo poviete, je to lepšie teraz? Vidíte pohybujúci sa kurzor na svojich obrazovkách? OK, cool. Dobre. Fajn. Minútku dozadu, ak ešte vieš trošku zopakovať. Hej, fajn. Dobre, v podstate za tú minútu veľa som toho neurobil. Sme stále ako v režime animácií, do ktorých sa dostanete cez ikonu ďalších možností, ikonu s 3 bodkami, klepnete na animácie a uistite sa, že máte označenú snímku číslo 1. Pokiaľ označím túto korytnačku, hej, chcem začať animovať práve jej ako keby pohyb, tak v režime animácií uvidíte tieto 3 tlačidlá. Animácia začiatku, nejaká akcia, čo sa stane, a potom animácia konca. V dnešnom projekte budeme hlavne pracovať s animáciou začiatku a taktiež akcie. V podstate, čo si potrebujete zapamätať, je, že bez ohľadu na to, ktorý z týchto režimov si vyberiete, tak tá práca je vlastne rovnaká. Hej? Nie je tam nič nové, čo by vás mohlo prekvapiť, keby sme pracovali napríklad v tomto režime a pridali nejaký koniec samotnej animácie. No, dobre, bez nejakých ďalších rečí mám teda označenú korytnačku, prejdem sem na pridanie akcie. Zobrazí sa vám niekoľko rôznych možností, ktoré viete klepnutím zobraziť ako nejaký ich náhľad, ale ja viem teraz presne, čo chcem použiť a chcem využiť vlastne túto možnosť vytvoriť si vlastnú dráhu toho pohybu. Hej? Takže klepnem na tlačidlo vytvoriť dráhu a môžete si všimnúť, že korytnačka je teraz v takom červenom rámčeku a v strede je červená bodka, taký maličký krúžok. Mohol by som použiť ceruzku, Apple Pencil, alebo by som mohol dráhu vytvoriť obyčajne aj posunutím pomocou prsta. Dôležité je, že musíte klepnúť teda na tú červenú bodku a potom začať posúvať. Hej. Takže ja skúsim urobiť niečo takéto, dajme tomu. No a keď som spokojný, môžem klepnúť na hotovo a ak by som to chcel zopakovať, tak klepnem na vymazať. Mali ste už teraz pred malou chvíľou možnosť vidieť aj taký náhľad, ako to vlastne celé bude vyzerať. K tomu náhľadu sa viete dostať opäť spôsobom, že klepnete už vlastne na túto dráhu pohybu a je tu tlačidlo play. Takže kedykoľvek môžete klepnúť na play a uistiť sa vlastne, ako vaša animácia v skutočnosti vyzerá.
Ale prepáč, zase to zaseklo, ten obraz. Wow, OK. Dobre, momentík. Mhm. No, nič. Akože nechcem úplne vyhodiť celý webinár. Dúfam, že to nebudem musieť urobiť. Ale za každým musím teda musím odpojiť a pripojiť kábel. Tak no, dúfajme, že to už bolo naposledy. OK, takže tento panel, ktorý ste videli pred chvíľou, zobrazíte po klepnutí na vami vybranú animáciu, v mojom prípade dráha pohybu. Máte tu tlačidlo play pre zobrazenie náhľadu, taktiež je tu takýto posuvník, ako dlho má animácia trvať. Hej? Povedzme, že by mohla byť nastavená na 3 sekundy. Toto tlačidlo nižšie je celkom zaujímavé a taktiež dôležité v našom prípade. Keď sa pozriete, samotná korytnačka pláva tak trochu nie zrovna prirodzene, hej. Jednoducho mala by sa tak viac natáčať možno do strán počas tej dráhy. A to práve viete docieliť týmto tlačidlom. Zarovnanie na dráhu je teraz vypnuté, takže ho zapneme a pozrieme sa na rozdiel, ako to vyzerá. Hej? No, je to o čosi živšie, o čosi dynamickejšie. No a taktiež ešte dávam do pozornosti spôsob, akým sa animácia spustí. Momentálne musím klepnúť do displeja, alebo stlačiť šípku na klávesnici, ak teda máte klávesnicu pripojenú k iPadu. Môžete sa vlastne rozhodnúť, že či sa musí najprv z vašej strany uskutočniť akcia, hej, povedzme to klepnutie, alebo bude animácia spustená automaticky po prechode. To si ukážeme za malý moment, čo to vlastne celé znamená. No a ja teda len v rýchlosti zopakujem ten istý postup, to znamená, že označím teraz v tomto prípade tieto 3 rybičky a vyberiem si animáciu akcie, vytvorenie dráhy a povedzme, že tieto pôjdu len takto hore, aby to dlho netrvalo a klepnem na hotovo. Teraz označím ďalšiu rybu a opäť vyberiem animáciu akcie, vytvorenie dráhy, povedzme, že táto pôjde takto a klepnem na hotovo a toto je, ak sa nemýlim, žralok, tak ten by tiež mohol nasledovať svoju korisť, takže tiež pridať akciu, vytvoriť dráhu a posunieme ho tiež týmto smerom. OK. No, pokiaľ chcete vidieť jednak všetky tieto animácie a takisto aj ich poradie, ktoré je samozrejme tiež dôležité, ako budú nasledovať postupne. K tomuto poradiu zostav sa dostanete pomocou ikonky tuto vpravo hore, ako keby odrážky alebo nejaké riadky. Takže keď na ňu klepnete, zobrazí sa takýto postranný panel, kde vidíme jednotlivé animácie, ktoré som teraz vytvoril. Hej. Každá z nich môže začať či už klepnutím, alebo môže byť spustená automaticky po prechode. V mojom prípade toto je vlastne prvá animácia, hej, na snímke číslo 1. Takže nemá zmysel si vyberať po prechode, lebo žiaden vlastne neexistuje. Chcem teda, aby korytnačka a jej animácia, jej posun začal práve klepnutím, tým, že ja klepnem do displeja. To už ale nemusí platiť pre tieto 3 rybičky, ktoré by vlastne mohli odplávať hneď po tom, čo korytnačka zmizne z tejto snímky, vlastne z tejto našej morskej scenérie. To znamená, že namiesto klepnutia si vyberiem možnosť po zostave. Hej?
Ako náhle korytnačka zmizne, tak potom sa rybičky rozhodnú, že idú tiež odplávať preč. No, všimnite si inak aj možnosť pridať tam určité oneskorenie. Hej? Môžete si to ešte takto po prípade poupravovať. Teraz ryba to isté, dajme tomu, že po zostave, hej, po tom, ako zmiznú tieto 3 rybičky, tak sa začne pohybovať táto rybka. A čo sa týka žraloka, tak ten by mal vyštartovať v podstate zárovno, možno, že o čosi neskôr. Takže žralok pôjde zo zostavu 3. Zostava 3 je vlastne táto ryba. A dajme tomu, že ešte tam bude nejaké malé oneskorenie. No. A týmto tlačidlom náhľad môžete vidieť vlastne všetky 4 animácie. Takže keď klepnem na náhľad, sledujte, čo sa stane. Najprv korytnačka, teraz 3 rybičky a potom ešte nám odplávajú aj tieto posledné. Dobre, ja som v podstate spokojný s výsledkom. Samozrejme, mohli by sme sa s tým vyhrať ďalej, ale máme tiež ešte nejaké ďalšie veci, o ktorých by sme mali rozprávať. A teda tento slajd číslo 1 je v podstate slajd číslo 3. Hej. Je to vlastne to isté, keby som sa prepol teraz do režimu animácií, som na slajde číslo 3 a zobrazím poradie zostav, tak vidíte vlastne plus minus to isté poradie a takisto aj nastavenia, čo sa týka spúšťania tejto zostavy. Čo ďalej? Ďalej, ak by som pokračoval, všetko, čo by som teda potreboval urobiť, je, že klepnem na túto snímku a vytvoril by som duplikát. Hej? Začal by som vlastne pridávať na slajd ďalšie objekty a posúvať tie, ktoré tam sú. A na to teraz úplne, že nie je čas a to je vlastne aj dôvod, prečo tu máte vlastne už nachystané práve tieto, môžem povedať, že duplikáty. Hej? V podstate všetky vychádzajú z tohto začiatku, čo sme práve robili spoločne. No, všimnite si, že snímka číslo 4, možno je to tak trošku zle vidieť, ale tuto hore mám už nachystané nejaké ďalšie objekty, akože môjim cieľom bolo pridať tam ako keby odpadky, nejaké veci, ktoré jednoducho do oceánov nepatria. Hej? Využijeme teraz animáciu prechodu a konkrétne budeme využívať animáciu s názvom Čarovný presun. Ako by som vám čarovný presun vo svojej podstate znamená, že máte dve snímky, ktoré majú vlastne svoj začiatočný a konečný stav. Povedzme, že toto je náš začiatočný stav, kedy sú odpadky v hornej časti obrazovky a toto je náš konečný stav, kedy klesli na morské dno. Čarovný presun vlastne zabezpečí taký plynulý prechod objektov, ktoré sú rovnaké, ale nachádzajú sa na novom umiestnení. Hej? Alebo po prípade mohli by byť kľudne aj väčšie, menšie, mohli by zmeniť farbu. Toto všetko dokáže čarovný presun urobiť za vás. Dá sa povedať, že automaticky. Hej? Všetky zmeny tých istých objektov na rozličných snímkach, hej? Alebo teda na dvojici snímok. Takže všetko, čo musíte urobiť, je teda pridať nejaké objekty, taktiež vlastne ich niekde umiestniť, jednoducho mať ich vlastne na týchto snímkach a potom prejdete znovu na ďalšie možnosti do režimu animácií a tuto vlastne už aj dokonca mám prednastavený čarovný presun.
Mohol by som ho napríklad vymazať, aby ste len videli, že ako to vyzerá, keď na snímke nie je žiaden prechod nastavený. Mimochodom iba upozorňujem, že klepnite kdekoľvek na prázdne miesto, aby ste sa uistili, že nič na snímke nie je označené, žiaden objekt. Takže prídem sem, klepnem na pridať prechod, vyberiem si čarovný presun a už aj vidím náhľad, ako to bude vyzerať vlastne, ako vyzerá prechod medzi 4. a 5. snímkou. Hej? Keď je to v poriadku, klepnem na krížik. Ak by som chcel vyberať nejaké ďalšie prechody, tak môžete si ich vlastne klepnutím zobraziť, ako vyzerajú. A je tiež možné, že uvidíte upozornenie, ako je toto. Spomínal som, že čarovný presun funguje na princípe dvoch snímok. Ale my už vlastne teraz duplikát vytvárať nemusíme, lebo my už ho vlastne máme vytvorený. Toto je náš konečný stav. Ak by ste tu nemali žiadne ďalšie slajdy a chceli vlastne vyrobiť čarovný presun medzi týmto aktuálnym, tak v tom prípade by ste si vybrali duplikovať. Ale ja si teraz vyberiem pre tento prípad možnosť zrušiť. No, to znamená, že ak sa pozriem znovu na tento náhľad, môžem ho spustiť takto a takto by to malo vyzerať. Dobre, poďme ďalej. V podstate, čo sa zmenilo medzi snímkom číslo 5 a 6, je to, že som pridal ďalšie objekty, všetky opäť z tohto panelu tvarov, z tejto knižnice, takže obyčajne som iba našiel nejaké ďalšie odpadky, hej, v tomto prípade, a umiestnil som ich na dno, toto morské dno. No, ďalšiu vec, čo je dosť tak akože, samozrejme vidíte, že je tu iné pozadie. Tiež som nastavil pri týchto objektoch, keď klepnem na panel formátovania a pôjdem na štýl, tak som naschvál nastavil nepriehľadnosť na menšiu hodnotu, ako je 100%. To len kvôli tomu, aby to trošku hralo do karát, hej, že jednoducho voda je znečistená, tým pádom aj tieto všetky živočichy nejako začnú odumierať postupne, hej, toto akože nie je veľmi realistické. Takže preto len znížená priehľadnosť týchto objektov. To isté som vlastne urobil aj s morským dnom. A čo sa týka toho pozadia samotného, tak opäť klepol som na pozadie, aby som v paneli formátovania mohol zmeniť pozadie. Tiež sa jedná o prechod, len som si tu vybral iné farby ako na prvej snímke, s ktorou sme pracovali. Takže plus minus stále robíte tie isté úkony dookola, nič sa tam v podstate ako veľmi viac nedeje, či už pracujete s animáciou jednotlivých objektov na snímke, alebo pracujete s prechodmi, teda konkrétne s prechodom s názvom čarovný presun. Hej? No a tým pádom, že opäť tu nastali všetky tieto zmeny, či už farebné, alebo zmeny, čo sa týka objektov, hej, že tu máme ďalšie veci, tak vlastne rovnakým spôsobom som sa dostal až sem. Na snímke číslo 7 a takisto vlastne aj na snímke číslo 6, keď si môžete všimnúť, tak niektoré objekty som jednoducho vymazal. Hej, oni sa potom stratia, napríklad tieto veci, korály som dal preč. No a teda, ak by sme si teraz pustili celú tú už vlastne predpripravenú časť našej prezentácie, našej animácie, tak by to malo vyzerať nejako takto. Hej?
OK. No, fajn. No a teraz vlastne tá posledná časť, ktorou je export, alebo teda uloženie vášho výtvoru vo forme videa, aby ste ho mohli po prípade niekam zavesiť alebo niekde poslať. Ako som spomínal v úvode, možnosti exportu, keď klepnete na názov, vyberiete exportovať a tuto si vyberte z ponuky film. Na obrazovke uvidíte jednak možnosť nastaviť si kvalitu, môžete ísť dokonca až do rozlíšenia 4K, v mojom prípade 720 je úplne fajn, bude to aspoň vyexportované rýchlejšie. Toto je snímkovacia frekvencia, môžete ísť až do 60, tým pádom vlastne ten pohyb by mal byť plynulejší, akože kvalitnejší. No a potom je tam dôležitá vec, rozsah snímok. Toto chcem zmeniť na snímku číslo 3 až snímku číslo 7. Hej? Akože nechcem do videa zahrnúť tieto snímky na začiatku. No a čo sa týka prechodu, alebo teda nastaveniu akéhosi oneskorenia, pre každú snímku zvlášť, tak v našom prípade tam ponechám 0, lebo všetky animácie už majú svoje poradie nastavené, či už vlastne začínajú s predchádzajúcou zostavou alebo po predchádzajúcej zostave. Toto všetko je už zadefinované, je to v poriadku a tým pádom môžem tieto hodnoty ponechať na 0. Dobre, takže stačí iba stlačiť export, počkať, kým sa film vytvorí. Mali by ste tu vidieť potom ponuku pre zdieľanie. Takže či už by som rovno niekomu môj film, teda moje video poslal, napríklad mailom, alebo trošku nižšie uvidíte uložiť do aplikácie súbory, čo vlastne netreba nejako ďalej vysvetľovať. A čo sa týka uložiť video, to znamená, že sa uloží do aplikácie fotky. Hej? Formát filmu MP4. Dobre, k tomu sa dostaneme. Takže, pardon, len som narýchlo prečítal, niekto sa pýtal v čete. Fajn, uložiť do súborov, to je možnosť, ktorú si vyberiem ja. Vyberiem si uložiť toto video na plochu, takže klepnem iba na uložiť. A teraz, keď sa dostanem preč z Keynote, otvorím aplikáciu súbory, som na ploche a tu je vlastne aj rovno odpoveď na otázku, že takéto video je vo formáte MOV. Hej? A ide vlastne o, myslím, že to je QuickTime formát, nie som si úplne istý. No, každopádne, keď to otvorím a spustím, tak vidíte, že plynulo vlastne prechádzajú všetky tie snímky našej prezentácie bez toho, že by som niečo musel stláčať. Jednoducho je z toho jedno plynulé video, hej? Ktoré nič neprerušilo. Mohli by sme sa teoreticky pozrieť, má to celé 10 MB, čo je vo veľkej miere kvôli tomu, že som tam nastavil snímkovaciu frekvenciu 60 namiesto predvolenej 30. Tu je rozlíšenie, teda 720 HD ready a celé trvanie tohto videa je 14 sekúnd. No, fajn. Takže to boli teda animácie v Keynote. A ja sa len narýchlo pokúsim ešte raz vrátiť späť na pôvodnú prezentáciu, s ktorou sme dnes začali. Dúfam, že ju vidíte tentokrát. A len v rýchlosti prebehnem nejaké ďalšie zdroje. Na tejto stránke si môžete pozrieť komplet príručku používateľov od Apple pre aplikáciu Keynote, pre iPady. Celá príručka je v slovenčine. Keď klepnete na obsah, tak uvidíte vlastne jednotlivé
kategórie a fakty, je to tam vysvetlené od A po Z, takže skvelý zdroj informácií. Potom v obchode s aplikáciami, obchode s knihami je séria Everyone Can Create. Tiež sa jedná o zdroje od spoločnosti Apple a tieto sú síce v angličtine, ale obsahujú strašne veľa obrázkov a videí a vlastne postupov, ktoré vás prevedú krok po kroku nejakým daným projektom. Hej? Dobre, a potom je tu ešte naša akadémia a očividne dnes je so zdieľaním trošku problém, pardon. Akademia.funguj.sk, kde si môžete pozrieť rôzne videá. Sú tam napríklad aj videá venované Keynote. Napríklad môžete si pozrieť, ako sa ovláda Keynote, keď prezentujete, ako môžete využiť svoj iPhone alebo nejaké ďalšie Apple zariadenie na ovládanie prezentácie. OK? Dobre, tak to bolo na dnes všetko, celkom aj just in time, ako pozerám. Pozriem sa ešte takto jedným očkom na komunikáciu, na chat. Tiež pýtajte sa, ak vás ešte niečo zaujíma. A mimochodom, na ďalšiu stredu, si to len pre istotu overím, nekecam, ale áno, v stredu o týždeň budeme tiež pracovať v Keynote, ale budeme využívať aj aplikáciu iMovie, také akože spestrenie, a tiež o takomto čase, o 6:00 v stredu, taktiež si budete mať možnosť stiahnuť projekt, aby ste mali vlastne pred sebou na svojich zariadeniach úplne tie isté dokumenty alebo teda podklady. Takže budem sa na vás tešiť, keď sa pripojíte aj takto o týždeň. No. A je tu ešte tá otázka, čo som nezodpovedal, či sa dá pripojiť k animácii aj hudba, ako nejaká hudba do pozadia, podmas. Áno, inak super otázka. Ako som vám spomínal, je možnosť cez neviem, či to ešte, len sa pokúsim v rýchlosti nazdieľať znovu môj iPad, ak ma technika nesklame. OK. Tak len v rýchlosti, ak chcete pridať hudbu do prezentácie, tak na to vám slúži práve táto ikonka, kde pridávate média. Hej? Toto je, tuším, že spustenie priamo nahrávania. Áno. To už by sme išli nahrávať, teraz povedzme nejaký audio komentár, ale na takých 90% myslím si, že keď pôjdete na vložiť z a vyberiete si vlastne túto nejakú hudbu ako súbor, tak ju budete vedieť pridať do prezentácie. Hej? A mala by sa prehrávať bez nejakého prerušenia na všetkých slajdoch. Hej? Vlastne s podobným konceptom budeme robiť aj o týždeň, kedy nám pôjde video naprieč jednotlivými snímkami. Hej? Že ono sa vlastne nepreruší, len bude plynulo pokračovať ďalej a na tých snímkach sa nám budú zobrazovať nejaké ďalšie objekty, tak ako chceme v poradí, ako si nastavíme. Cool, fajn. Tak ja vám ďakujem za pozornosť, že ste vydržali až do konca. Prajem vám ešte pekný večer a budem sa tešiť, keď sa pripojíte aj takto o týždeň medzi 6 a 7. Budeme sa rozprávať, budeme mať takú ukážku s aplikáciami Keynote a iMovie. Takže ďakujem ešte raz a všetko dobré. Dovidenia.